Ahoj, predstavujem ti Kia EV3, najnovší prírastok do rodiny plne elektrických vozidiel Kia. Kia EV3 je tretím plne elektrickým modelom novej generácie, ktorú Kia označuje ako EV. Máme tu EV6, EV9 a teraz nový crossover EV3. Predná maska je kompletne zakrytá, pretože elektrické auta nepotrebujú tak intenzívne chladenie ako auta so spaľovacím motorom. EV3 je kompaktný crossover s dĺžkou 4,3 metra. Je kratšia ako Kia Ceed hatchback, ale je o niečo širšia a o niečo vyššia. Všimni si tieto krátke previsy, ktoré pridávajú na dynamike. Priestor vo vnútri je však úplne iná kapitola. Aj keď je EV3 menšia zvonka, interiér ťa prekvapí svojou priestrannosťou. A to vďaka dlhšiemu rázvoru a premyslenému dizajnu. Všetky moderné technológie sú na dosah. EV3 ponúka spolu až 30 palcov panoramatických displejov, dva 12,3 palcové po bokoch a jeden 5,3 palcový v strede na ovládanie klimatizácie. Plná konektivita spolu s Apple CarPlay alebo Android Auto je samozrejmosťou. Zo zadnej strany môžeš vidieť inšpiráciu z väčšej EV9. Svetelný podpis a elegantné línie dodávajú auto prémiový vzhľad. A čo je dôležité, EV3 ponúka bohatý úložný priestor. Kufor má 460 litrov a ak sklopíš zadné sedačky, dostaneš 1250 litrov úložného priestoru. Kia EV3 je nielen technologicky vyspelá, ale aj ekologická. Interiér je z veľkej časti vyrobený z recyklovaných materiálov. Nová generácia batérií ponúka dojazd až 605 km na jedno nabitie. Aj napriek menším rozmerom má EV3 skvelú energetickú efektivitu a batérie s vysokou hustotou energie. Kia EV3 prináša moderný dizajn, vysoký komfort a pokročilé technológie. To všetko s minimálnymi kompromismi. Ideálne auto do mesta, ale aj na dlhé cesty. Tak čo, presvedčila ťa? Kia. Movement that inspires.